A teda a to je niečo také, že neviem, či som si to ja vysvetlil dobre, ale že predstav si, že akože zomieráš, alebo nejako takto bolo, je tam tvoja truhla a čo tí ľudia melú na tvojou ako truhlo. Tak buď hovoria, že to je idiot, konečne odišiel, akože už nás neotravuje a tak. Bil ženu, deti, chlastal, v robote neurobil nič, iba zanechal dlhy a tak ďalej. Prvá varianta. Druhá varianta je, že škoda, že už odpálil, hej? Že bol to dobrý chlap. Takže, ja som to trošku urobil na svoje. No a som si predstavil, že čo chcem. Tak ja chcem, keď budem penzista, tak chcem spokojne sedieť na záhrade a budem tam s tou svojou rodinou a budem sa tešiť, ako tie vnúčence tam pobehujú a budem mať pocit, že som nepreflákal nejakým spôsobom ten svoj život alebo niečo také. Takže toto je ten záver. No a od toho sa odvodí tou spätnou vecou, vďaka projektovému riadeniu, ktoré som bol tam, že jednoducho, čo máte urobiť ako prvé a čo je medzi tým a zhruba si to viete namalovať a keď si namalujete, tak viete, kde máte začať. Takže je mi jasné, že nemôžem robiť v robote na nejakých idiotov, ktorí tomu nerozumejú a ktorí berú prachista, je to preč do centrály a tak ďalej, takže musím robiť na seba a respektíve robíme si tu niečo. Takže to je to, ako sa to dostať k tomu výsledku. Ja aj nobody said it was easy, takže nikto nehovorí, že to má byť ľahké, minimálne to rozhodovanie môže byť niekedy náročné, ale to nevadí. No, záverečný slajd. Sny nefungujú, pokiaľ nezačnete vyrobiť niečo. Takže môžete mať sny, aké chcete, pokiaľ neurobíte niečo, tak sú to stále len sny a čau. Takže ešte to vám poviem, lebo ste tu fakt mladí ľudia, ako som ja bral ľudí do roboty. Takže keď prišiel niekto, kto nebol ani raz v zahraničí, ani nebrigádoval, ani nemal žiadne hobby, ani nešportoval, ani som sa s ním nerozprával. Takže, lebo takých nechcem. Ja nechcem ľudí, čo nerobia nič. A to sa vám stane v každej robote. Tej roboty bude výrazne menej, takže je na vás, čo s tým spravíte. Robota úradníčok skončí, budú počítače, robota manuálna skončí, budú roboty. Takže začnite rozmýšľať nad tým, čo idete robiť. Ste tu, verím tomu, pretože niečo chcete. Tak sa zamyslite nad tým, čo chcete. A to je všetko. A samé to nepríde, hej? Ďakujem. Takže verím, že Štefanovi potom dáte dotieravé otázky, že povie aj niečo o tom biznise, ktorý robí, že koľko si už predal tých e-bajkov? To nehovorím, aby som konkurenciu nevychovával. Ale zatiaľ je to trápenie, ale trápenie musí byť na začiatku. Keď sa povie e-bike, tak čo si predstavíte? Hej? Predstavte si niečo. Stará pani ide do obchodu na čínskej skladačke na nákup. To je e-bike. V štandardnej predstave, vďaka tým Číňanom, ktorí to sem vozia. Keď si zoberete môj e-bike, tak môžete 70 km za hodinu, alebo zajdete 150 km namiesto vašich štandardných 30. Hej? A môžete behať hore, môžete skákať. Takže, aby som to dovysvetľoval, e-bike je bicykel, ktorý má elektromotor, ale nie je to žiadna babeta, ten elektromotor ťahá len vtedy, keď ťaháte aj vy. A sú rôzne koncepty, jeden je Bionix, to sú kanadské, ktoré to má povedzme v zadnom kolese ten motor zabudovaný, potom sú Boschie, ktoré to má v náboji v strede, a potom sú KTM-ky, ktoré už sú také, že to je naozaj, môžete chodiť skoro 70 rýchlosťou, a potom sú tie kategórie, ako poznáte z bicyklov, že sú horské, mestské a skladacie a rôzne iné.